Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Lesík buľového kmeňa. Útočiť či neútočiť? To je otázka. Poraz ogrov, neútoč na burlov. Funkcie môžu vrátiť hodnotu. Funkcia sa po volaní bude rovnať hodnote, ktorú vráti. Napríklad tu máme definovanú funkciu plus 2 s parametrom x, ktorá vráti hodnotu parametra x zväčšenú o 2. Tú funkciu zavoláme s argumentom 5. Takže v premene x bude 5, tu tá funkcia vráti hodnotu 5 plus 2 je 7. Tá hodnota sa vráti sem, takže premenné číslo bude 7. Neútoč na burlov, funkcie môžu vrátiť hodnotu, to už vieme. Takže máme definovať funkciu, mám zaútočiť s parametrom target. Táto funkcia má vrátiť false, ak nie je cieľ. Takže ak not target, tak má vrátiť false. Pravdu. A false vráti aj vtedy, keď typ nepriateľa bude burl. Takže na burlov nebudeme útočiť. Ak target typ sa rovná. Pri porovnávaní sa používajú dva symboly rovná sa. Takže ak typ sa rovná burl, tiež vrátime false. Vždycky, keď sa vykoná riadok s príkazom return, tak vykonávanie funkcie sa ukončí. Takže ak nebude cieľ return false, toto sa už nebude potom vykonávať ďalšie riadky. Ak bude typ burl, funkcia vráti false, takže sa nevykoná tento riadok. Ak toto nebude pravda, to znamená, ak bude nejaký cieľ, ak typ bude iný ako burl, tak vtedy sa vráti pravda. Tu máme cyklus while true, ktorý sa opakuje do kolečka. Na riadku 16 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. A na riadku 19 zavoláme tú funkciu mám zaútočiť s argumentom enemy. A ak príde pravda, tak zaútočíme na nepriateľa. Útočiť budeme iba vtedy, ak bude nejaký cieľ, ak typ nepriateľa bude iný ako burl. Jedine vtedy sa vráti pravda. Inak sa bude vrácať false. Buď nie stadialto, alebo až stadialto. Odoslať. Vidíme, že burlov si nevšímame, útočíme iba na malých ogrov. Good combat. Je to masaker malých ogrov. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s návratovou hodnotou funkcie. Tentoraz to bola návratová hodnota logického typu. Vrátili sme buď logickú hodnotu true alebo false. A podľa toho sme sa rozhodli, či budeme útočiť alebo nie.